Dobre. Tak úvodná 5-minútovka ukazuje, že to viesť môže byť prekážané, možno podobne ako v tom včerajšom zápase o bronz. No, Španieli už upokojujú situáciu a nechcú sa nechať úplne strhnúť tým, čo sa udialo v posledných sekundách na trávniku. Fabián Ruiz vyhrá si Kukureju. Ale nie sú zle. Znovu Fabián Ruiz. Tak poobiedaš. Čo? Je to fúfim. Postupné pomalé vyhrávky Španielov. Maxa, ty čo spíš? Sa snažia Čo ty spíš? priblížiť pokutovému územiu supera. Jahotky sú Na tam. Bayernu. Fabián Ruiz. Rodri. Jamal. Všetci hráči s výnikou Unai Simona. Teraz na útočnej polovine Španielska. Jaj. Kuriarovka prešla do toho svojho tradičnejšieho systému a prihrávok, ktorými chce možno trochu stať supera najmä upokojiť situáciu po tom, čo sa udialo pred niekoľkými desiatkami sekúnd. No, to je práve presne ten rytmus, to držanie si lopty na dohľad 16 a to pravidelné posúvanie si jednotlivými prihrávkami. Mocnosť mať kontrolu nad zápasom, poroznúť svojho spoluhráčovi aktívne, cez všetkých 11 hráčov sa zapojí do hry. Teraz sa o to stará Rodri, nepodobný veľký otvorený priestor. No a zatiaľ nie je taká výrazná podpora. Argentínska defenzíva to dokázala využiť. Kukurea. Olmo. Hydroporo, ktorý hrá fantastický turnaj, pokúša sa prebiť do otvorenej pozície. McAllister sa proti nemu postavil, zavánalo to faulom, ale hrá sa ďalej. Nico González. Neodrží loptu v hre. Je to 6. finále, ktorého sa účastní predošlý šampión, snažiaci sa získať opätovné majstrovskú trofej, obhájiť ju. Zatiaľ sa to podarilo iba dvom, Taliansku 1938 a Brazílii 1962. Odtedy 3 takéto pokusy. Francúzsko 2022, Brazília 98 a samotná Argentína 1990. Neúspešné. Tak je tu snaha po 64 rokoch zvrátiť túto negatívnu sériu. Jamal to ale nechce dovoliť. Spoločne s Savalom, ten je pod veľkým tlakom. Výborne k tomu dostúpila až trojica súperov. Následne ale skončilo na trávniku Tagliafico. To ti tam nedajú. Tu pohľad na Lionela Messiho, ktorý sa dostával do prvej Bolo príležitosti zablokované. Argentíny.